Musím ti říct nějaký věci první, že necítím se úplně ok. Hudbu vidím jako barvy, ale v poslední době jsou fakt hrozně dark. Byla jsem vždy tu, keď nebol si tu. Spravil si chybu, dnes horíš pre ňu. Bol by som za teba, no ty sama si ma zabila. Prvýkrát som ľúbil fakt, čo si si využila. Prvýkrát som veril, že niekoho to je vina. Už radšej neverím nikdy a nikomu. Ušiel som z Gomory, našiel som Sodomu. Poslední, co umíra, je nádeje. Mohla smie nenávidieť, mohla smie milovať. Chci si s tebou hrať. Tebou som v bezpečí, s tebou som zas all right. Jazdíme mestom, jazdíme all night. Co ty vidíš v svojich snách? Tam naverne je vysná. Je plovutá blaka, v mojich milinkých glazách.